Kutil starý a aj mladý vždycky túži po náradí a chce ho mať stoj čo stoj, preto volí AZ stroj. Bol som s nosom na plastike ako správny trendsetter. Chcel som šetriť na klinike, vypadám jak jeseter. No, moji zlatí ľudia, dobrý deň, to je Soja Šterák, poznáme to všetci. Človek mení, Pán Boh mení a klinika to ešte úplne dorazí. Skrátka, na niektorých veciach sa nemá šetriť. Čo nám osud prináša s týmto listom, tiež uvidíme, či niekto neušetril tam, kde nemal. Pán Heso, na rodinnej oslave tety Helenky sa pohádala mama so švagrinou, či sa spieva Adze ideš Helenko, alebo Ade ideš Helenko. Padli facky, lietali taniere, smutné. Prečo toto? Pomožte. Gabika. Není nič horšie, ako keď sa rodina pomaruje na rodinnej oslave, kde sa majú všetci radovať a vyspevovať a stane sa z toho bohapustý cirkus. Preto tahám Pexeso cirkus a ideme sa pozrieť, čo sa stane vo vašom cirkusovom stane rodinnom. Takže povrazoleskyňa, muž na jednokolke, krotiteľka hadov, muž s pohárikmi. Takže, poviem tak, milá Gabiko, Helenka je z toho velice smutná, čo sa udialo. Ona sa teší, že jej chceli zaspievať, ale ona veľmi citlivo vníva rozdiel medzi adze ideš a de ideš. Niekto si povie, no je tam to dz a d. Je to veľký rozdiel. To uvidíte vtedy, keď vám na oslavu místo Ďurindu dojde spievať Zurinda. A celý život tety Helenky je prešpikovaný takýmato špecialitkama. Vidíme, že ona je povrazoleskyňa na lane, balancuje stále. Celý život to bol balans. Stačil jeden malý detail a všetko bolo v čudu. Tete Helenke matrikár debil zapísal Helena, ale tak šmatlavo zapísal H, že to vyzeralo jak M, čiže do 15 rokov ju volali Melena. Čo síce značí karibské meno, ale pravý význam po latinsky Melena znamená krvavá stolica. A ona to velice ťažko nese celý život. Máte plnú rodinu takýchto prípadov. To je muž s jednokolkou. Jednokolka nemá ľavé koleso ani pravé. Je to to isté. Aj left, aj right, aj to L, aj to R, je to isté. A toto je člen vo vašej rodine, ktorému L a R a rozdiel medzi tým nerobí žiadny problém, respektíve ho nevníma. Je to synovec, ktorý bol logopedicky v rámci výchovy odfláknutý. Dokonca takému menu dať decko Roland je koledovaný si o prúser a vlastne teta Helena je smutná z toho, že dodnes sa nedozvedela, čo Roland robí, lebo muž na jednokolke je mu jednokolke poví písmeno v ABCD, hlavne, že ho poví. Takže vlastne dodnes sa nedozvedela, či on robí pre pornofirmy alebo pornofilmy. To je tento synovec. Ďalšie je tu žena s hadom na plecách. To je osoba, ktorú si v rodine chováte, fakt, že hada na plecách alebo na hrudi. Had patrí do terária, čiže je to teta terka, provokatérka. To je teda, by som povedal, terminátor každej zábavy. Tá je na rodinných akciách teda strašne ráda videná. Tá je obľúbená asi jak rakva na svadobnom veľtrhu. To je človek, ktorý sa zas oháňa a používa cudzé slova, napriek tomu nevie, čo znamenajú. Naposledy celú rodinu chcela pozvať na rodinné soare a pozvala to na rodinné menarché. No a potom je tu jej podarený syn, tento s tým nožom v hube, balancuje s pohárikmi. To je syn, ktorý celý život balancuje s pohárikom, či von alebo dnu. Je to synovec Ivo, to je veľká ťažoba duše tety Heleny. Ivo je človek, ktorý dokáže v mene Ivo napísať 4 chyby. To sa teda, barč, čo som videl, už aj som Maringotku videl, aj Koňaštát, aj Hadablvat, ale toto som ešte nevidel. Je to chalan, ktorý nezmaturoval už len preto, že v slove ceruska napísal D, lebo aj D dcéra sa píše z D, tak aj D ceruska. Teta Helena mu v dobrej viere vybavila teda prácu na místnom cintoríne, kde by aspoň maloval tabulky, ale Ivo nezná medze ani v pití, ani v písaní a práve preto na tabulu K obradom napísal kobradom, čiže všetci pozostali si myslia, že tam chovajú hady. S tým sa on oháňal, že no však jedni aj druhý ležia, tak už je to jedno. Poviem to aj tete Hele, aj vám, alebo jak hovoria Česi Hele a ju. Veľmi s vama súcitím, tá vaša rodina by si mala vstúpiť do svedomá a naučiť sa aj čítať, aj písať. Je to taká základná znalosť. Dokonca vidíte, táto teta Terezia, ona si nebere servítku pred ústa, dokonca ani keď hovorí. Ona hovorí, furt prská, všade je napluté, ona teda tvrdí, že vypráva brajlovým písmom. Je to veľmi podivná cházka a
by som teda povedal, že preto je tej Helenke smutno, že čokoľvek ukážete Helene, že hele, ne, je už stačí. Ja mám preto cit. Pozdravujem tetu Helenku.